poďme si spolu vytvoriť trendy štrukturálny obraz. V prvom rade si v hrubšej vrstve nanesieme štrukturálnu pastu na plátno, ktorú takýmto spôsobom kartónom zahladíme. Ešte vlhkej paste potom za pomoci stierok vytvárame takéto vzory. Dnes sme použili našu vlastnú ArtMe pastu. Keď nám uschla, namiešali sme si akrylové farby. My sme si zvolili zemité odtiene, pretože nám vytvárali krásny kontrast s bielou štruktúrou. Už sa teším, ako si ho zavesíme v kancli. Aké farby si vyberieš ty pre svoj obraz?